ak zvíťazí, bude na prvom mieste, pretože náš Jánošik slovenský Juraj Rákoci na preteky neprišiel. Že vraj sa zranil. Neviem, či v tom není niečo iné, či v tom zase baba není, lebo tí Tatranci to sa každú chvíľu zamiluje. Ale dozvieme sa pravdu, čo nevidie. Milan Šula! Zatlieskáme Milankovi. Sám so sebou bojuje. Pozrite sa na to, ten má sily. Valachy 1, 50 kg ako keby nič. A čo urobí Milanko, to 100 kg v rece? A poďme Milo, hop to hore a utekajme ako o dušu spasenú. Zatlieskajme Milankovi. Achilovka bolí, achilovka pichá, ja to viem Milanko, čo tu je za bolesť. Pridaj šľani toho zem, postav to v rece, je to tam. Vážení diváci, áno. Ak sa nedám rýchlo dokopy, tak asi končím na trvo. A už sledujeme Milanka Šulana, vážení diváci. Milan Šulan do cieľa. A ja vyzradím Marek toho, že ste tehotní, že to je hlavná príčina, chce sa starať o rodinu. Hodme, hodme to posadí Milan a ideme do cieľa, prosím ťa pekne. Vidíš, ja si to tam šľahol, ako to by nič to nebolo. A utekajme od dušu spasenú, sami donovali, idú do cieľa. Áno, vážení diváci, za to stajme Milankovi. Vydrž, Milo, vydrž. Achilovka bolí, pichá, ale je to tam, áno, vážení diváci. Dokázal to Milan Šulan. Piroš Tomáš. Najťažší chlap. 160 kg, lapisko silný. A poslední Griglák a Štefanák. Vážení diváci, Šulaj Šulan. Áno, sleduje, pozrite sa, Milan Šulan. Ako keby nič nemal. Milan Šulan, to je jeho disciplína. Martin Gulaj, Milan Šula. Martinko odchádza neporazený, uvidíme na akom mieste skončil, ale Šulan Milan bojuje, chce využiť časový limit 1 minútu až na doraz, chce zvýťaziť v tejto disciplíne. No, všetci mu tleskajú.